Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dneska to je znova z Minecraftu. Sice iba točím Minecraft, ale dneska mám v pláne ísť do Nedru a spraviť si aspoň dve veci nederitové. Takže som zvedavý, jak to dopadne. Lebo tu som v Nedru moc veľa nebol, iba pre Ender Pearly a Blaze Rody na draka, ale tak to je všetko. Tak toto nejak vyzeralo. Nechápem, prečo mám veľký dom, keď tu mám že postel. Koľko miesta tu mám prázdneho. Takže tí, čo trošku viete, tak napíšte, že čo by som tam mohol spraviť, lebo crafting table a tieto veci mám tu. Tu mám enchant table a tu mám sklad. Že neviem. Čo budeme potrebovať? Máme iba rakietky. Jesť, to je hlavné. Mám túto vlnu. Budeme hľadať teda nederit. Minus 16 sa mi zdá, že musíme ísť, neviem. Nie som si istý na 100%, ale zdá sa mi, že tak. Niečo, čo nehorí. Také bloky. Nechcem ich striedať po 4. A tu je. To si vezmem. Nechať. Z dreva spravím jednu posteľ. A možno... Ja furt zabudnem. Dobre. Ozvem sa, keď budem na minus 16 v Nedru. Dobre. Nie som sa pomýlil. To by som nebol ja. A nie minus 16, ale 16. A neviem. No. Láva zase. Počať iba láva. Takže sa ozvem, keď nájdem ďalší. A goldy budem musieť nájsť. Ježiši. Dobre. Tak sa ozvem, keď nájdem ďalší. Keď nájdem prvý nederák. Dobre, takže neviem, kedy nájdeme prvý. Aha, dobre. Takto pohromade. Takto na kope. Sa mi nejak nezdá. Čo tu je? Čo som našiel? Nederitovú. Čo to je? Čo to neviem, zabudol som. Nemusíš mi radiť. Takže poďme, ideme ďalej. Nejak moc ich je pokope. Toto sa mi už nezdá. Poďme hľadať ešte okolo. Našli ešte ďalší. Čo sa mi nejak nezdá, že toľko veľa bolo pokope. Tu by sa presne mali nachádzať najviac. Aj sa nachádza najviac nederitu dobe, takže sa ozvem, keď nájdem ďalší. OK, však poďme. Ešte ho poďme pohľadať. Aha, ďalší. Ďalší. Dobre, ideme ďalej. Koľko ho máme už? 7. To je docela dosť. To už sa mi zdá, že to už je na jednu vec. A niečo. Neviem presne koľko treba. Ešte toto popozerať sa. Neviem, asi prvú vec, čo si spravím je nederitový meč. Tak, to mám iné šťastie. Nederitový meč a krompač, takže pri ďalšom nederáku. Takže ideme hľadať ho. Poďme. Pozrieť, či ešte takto není.
Takže asi pôjdeme k nám späť domov a tam asi... A tam pozrieme, že koľko z toho bude nederitu. Dobre, takže sme sa dostali ku nám späť domov. A teraz čakám, kým sa vypeče. Teraz musím ísť pozrieť zlato. Nehovor mi, že ešte zlato budem musieť ísť hľadať. Vypaluje sa. Poďme pohľadať zlato, že či mám vlastne. Sa mi zdá, že už nemám. Posledné som minul. To je čo? Čo to mám? Veci. Si vezmem. Aha, tu mám. Som si nevšimol, slepý som. Slepý som jak patrón. Ale dobre. Poďme si preto. Crafting table. Tu je jeden nederit. Ja som zabudol. Však ja musím spraviť hen. Čo to je? Koľko mi treba železa? 4 železa, dobre. Som zabudol, ja potrebujem ešte hento z Fortressky, takže sa ozvem, keď budem vo Fortressky. No, neuveríte, ale mám tu minigasta. Takže si ho vezmem. Tu bola ešte kúsok ďalší ako... Takže sa ešte tam idem pozrieť. Umri. Či ešte tam nie? Není tu. Tu som mal iné šťastie. Uvedte, či sa ozvem... Aha. Umri. Nie, všetci ma teraz budú naháňať. Hop, vyhyb a bum. Na jednu ranu, ak nič. Mám plný inventár, dobre. Ale no. Si vezmem na boomy. Mám plný inventár. Čo nepotrebujem pierko. To si poberem. Trošku. Ešte pojem cestou späť. Takže si ešte cestou späť môžem pobrať. Dobre, takže sa ozvem, keď budem v tej Fortresske. Není toto Fortresska, ale je to docela podobné. A sú tu gold bloky a docela dobré veci tu zvyknú byť. Takže poďme sa tu popozerať. Máme čestka, ktorú ja chcem. Tu môžu byť aj henty na... nie. Či čo to je? Neviem, ako to volá. Teraz keď to otvorím, tak pôjdu po mne všetci, čo? Sa mi zdá. Dobre, takže sa istotu obstávam. Keby mali v pláne ísť po mne. A ukážte v nej. Meč, prokletie aspoň. Table si vezmem. Čantovaná kúša. To si vezmem. Nejaký nederák tu nechám a poberiem si toto. Šípy. Dobre, poďme. Čo, dal som výmenu. Nemôžu byť naštvatí. Tu gold block. Dobre. Lean. A teraz... Ako? Umri. Dobre, takže sa ozvem, keď sa to vypadnem. A je to tu. Máme minigasa, mám full netherite armor. Takže toho, čo som našiel v nedru, tu je. Pozrite sa. Na. A není pekný. Takže, presne tak. Fortressku som nemohol natočiť, lebo to odsunul. Takže preto. A však nevadí. Vidíte, mám full netherite, mám teda meč a krompáč a ináč nič sa mi už také nezmenilo. Mal som bohužiaľ iba toľko. Si jeden. Tomu spravím takto.
Nie, neodlietaj. Kde je zlato lano? Tu je. Neleď. To fakt ho musíme naháňať. Som sa zabil skoro kvôli nemu. Poď sem, tak. Tak. Tu mi bude lietať. A tu. A tu chcem ukončiť tento diel, takže ja sa s vami lúčim. Spravili sme to, čo sme mali spraviť. Spravil som si nedelitové vybavenie. Nie si sa celé. Ale, takže v tomto videu sa s vami lúčim. A uvidíme sa zajtra u ďalšieho videa. Takže čus!